Vítajme oslávenca, prichádza doktor Joachim Exitus. Večer, pán doktor. Dobrý. Aký ste vyštafírovaní. Kde ste bol? Na cintoríne. Boli ste dať kvety na hrob nejakým vašim pacientom? Ale prosím vás, to by som musel vykradnúť kvetinárstvo. Áno, tak čo ste tam robili teda? Inventúru. Pán doktor, áno. Viete, čo ma zaujíma? Teraz Čo? ten futbal, celý svet s tým žije. Máte čas, keď ste taký zaneprázdnený, pozerať futbal? Ale áno, no tak to viete. Niektorí kolegovia pri operáciách počúvajú vážnu hudbu, ja pozerám futbal. Áno, no a pacientom to nevadí? To si málo ktorý všimne. Áno. Oni sú väčšinou v narkóze. Áno, oni sú v narkóze väčšinou a vymyslel som veľmi lacnú narkózu. Áno, ako to funguje? Áno, tak ešte pred samotným zákrokom ukážem pacientovi účet za operáciu. Aha. A väčšinou upadne do bezvedomia. Áno. To je zaujímavé, ale nájdu sa sem tam výnimky nejaké. Ne? Áno, tak niektorých rovno trafí šľak. Áno. No a keď ste tak akože nie priamo na sále, ale v ordinácii, deje sa aj tam niečo zaujímavé? No tak samozrejme, minule za mnou prišiel jeden môj stály pacient, tak mu hovorím, Ferko, sadni si. Áno, vypili sme koňačik, dali sme si kávičku, vyfajčili cigaru a pri odchode sa ho pýtam, ako sa má manželka a on celý zbledol. A to prečo? No lebo mi prišiel povedať, že jeho manželka leží na zemi a chrčí. No ale udejú sa sem tam aj nejaké veselšie príhody, nie? Áno, tak my máme aj psychiatrické oddelenie. A došiel za mnou jeden pacient, ktorý mal kovové slipy a nemal prsty na nohách. A ako to súvisí? Vraj mu praskla gumička v slipoch. Jasné. No. Úprimne vám poviem, mňa vždycky tak najviac zaujali také tie vaše príhody priamo z operácie. Máte teraz také niečo z operačnej sály? Áno, včera mi utiekol pacient priamo z operačnej sály rovno zo stola. No to ako, prečo? No tak už sme stáli nad ním, všetci pripravení. Sestrička hovorí, nebojte sa. Veď je to len slepé črevo, to zvládnete. Áno, no však to je aj pravda, nie? No áno, ale ona to hovorila mne. Hádam, bude najlepšie, keď prejdeme priamo k otázkam od vašich pacientov. Áno, tak tuto je zaujímavá otázka. Tomáš Neveriaci vám píše: Pán doktor, napísali ste mi do kolónky diagnóza skratku ČHV. Čo to znamená? Čert ho vie. Ďalej je tu otázka od inžiniera Mojmíra Kocínusa. Vraj ho máte zajtra operovať, tak by rád vedel, aké sú jeho vyhliadky. Áno, no dúfam, že pán inžinier nie je poverčivý. Prečo? Od zajtra bude stávať už len ľavou nohou. Pani Lilian Maybelline vám chce podať nejaké vysvetlenie. Áno, včera bol u mňa jej manžel, že vraj jeho žena, Lilian, chodí po byte s vystretými rukami. Áno, tuto je vysvetlenie, priznáva sa k tomu. Áno, vidíte, to je ťažká psychická porucha. No ani nie, ona sa vraj tak prechádza, len kým je zaschnelak na nechtoch. Na záver, pán doktor, tuto je Oleg Hulík. Bol u vás nedávno na vyšetrení a že či by ste sa na to nepozreli, áno? Pre Boha, veď to sú atypické plúca. Áno, pardon. No, pre Boha, to je hrozné. Veď on mal prísť za mnou najmenej pred 2 rokmi. Áno, no tak práve spomínal, on bol u vás pred rokom s týmto. No a teda, čo som mu povedal? No, on si to nahral na diktafón. Chcete to počuť? No? Pozri sa mi do očí, ty všivavý simulant. No. Aby sme vás už nejak dlhšie netrápili, pán doktor, predsa len máte tu jubileum a ja som vždy vedel, že vašim veľkým snom je zaspievať si s Nicole Kidman. Áno, no tak bohužiaľ, to sa si ťažko splní. A budete prekvapení, pretože práve vďaka tejto relácii sa vám tento sen splní. Otočte sa, Nicole Kidman. Oh.
To je ona. Nikol. Ako mám s ňou hovoriť? No... ja hovorím po slovensky. Áno? Áno. Ako je to Môj možné? dedo bol od Liptova, on tam kydal ten hnoj. Áno, Kidman. Áno. No to je úžasné. Čo mám s ňou teraz robiť? Tak mali by ste sa jej nejak zavďačiť, pán doktor. Ja, Ale áno, to veľmi nebude rád. treba, ja som vás počula spievať a bude mi cťou mať s vami duet. Je tak. No, ale predsa, viem. Ja som nedávno objavil jednu zákernú, infekčnú, nevyliečiteľnú chorobu. No a? Pomenujem ju po vás. Je to veľmi romantické. No, tak a čo si zaspievate spolu teda? Viete čo? Ja som vedel, že jedného dňa snáď príde táto chvíľa a ja som pretextoval do slovenčiny pieseň Something Stupid. No, úžasné. Takže, dámy a páni, Nicole Kidman a doktor Joachim Exitus. Ja viem, že treba v rade stáť a dúfať, že dnes večer mi snáď neodoláš. Zoberiem ťa tancovať a nezáväzne spýtam sa ťa, ako sa máš. A potom v kúte tichom pri šampanskom tvojim očiam všetko sľúbim. A to je šanca povedať ti niečo také hlúpe, že ťa ľúbim. Nech táto noc je večná, ty jak hviezda žiariš prenikavým úsmevom. Nech ja som osud v tvojich rukách, ty buď mojím nekonečným údelom. Ja cítim v tvojich očiach túžbu skrytú, ktorú zdá sa nikdy nevyslovíš. Nevadí to, vnímam tvoje slová aj vo chvíli, keď nič nehovoríš. Tak náhle končí táto noc, keď miznú hviezdy, prekvapí nás ráno. A jediné, čo počuť chcem, je len tvoj dych a v ňom ukryté áno. Ja potom v kúte tichom pri šampanskom tvojim očiam všetko slúbim. A to je šanca povedať ti niečo také hlúpe, že ťa ľúbim. Ťa ľúbim. Ťa ľúbim. I love you, baby.